naskok! Fajno! Počkej, ty chujovino, zaměř ty blbosti. A blbost nechce zaměřit. Je to strašně vzdálený? Nope. Bam! Čaute, to musel vítám vás Gogem u jeho garáži. We need some dubstep. Hej, víš, co já jsem nezapomněl vzít? We need some dubstep. Dubstep. We need some dubstep. We need some dubstep to go start this vlog, Mitch! Too much, Daniel. Too much. Too much. To není dubstep dance, ale jde mi to dobré. Pojďte Gogo! A tady je Smusa! A vítáme vás! Motherfucking the fucking and the soda with the fucking with the mother with the fucking with your Nutella with your fucking double logo. Vzpomínáte na to, jak ten kokos neschodil prachovky? Ne, teraz ne, počkej. Vy psycholik! Jsi takový kokos! Na tom jsme se nedohodli, ani to neskušaj. Dámy a pánové, já že mám doma bordel, ale on si to skladuje plesnivý muffin. Nevím, co to je, ale když se podíváte pozorně, tak tady je to zelený jak koberec. Zelený. Vidíte? Vidíte, jak to tady krásně roste? To je plíseň! A když jsme pritom, jsem si koupil zelený koberec. Hej, a tady máš další! Je to ten odtěn, čo si myslel, Smusa? Jo! To je plesnivý! A to tady Gogo skladuje! To je kokos! To je kokos! Kokos! Dámy a pánové, vidíte tady to? To je kokos! Ta. Ne, to je lopta, ty idiot. Takže se budeme učit slova, Smusa, to není Gogo, ale lopta. No, šikovný. cože to je? Lopta. Gogo? Lopta. Dámy a pánové, já jsem Sylvie a pánové jsem pana. Co? Polévky od Martalce. Prdy zaručeně vždy. To jsi si fakt prdal! Ty jsi také prasa. A o to, že jsme krásnočky. Ještě to moje mládučky. Jsme ještě spanili. A proto jsme vás odpanili. A! Takže já jsem sem přijel do Bratislavy za Gogem! Ten kokos. Jedeme si, bro. Jak to je? Je to kver? Jak to kver? Hej, to je ono. Yeah! Asi si neuvědomujete, že nyní se natáčí v garáži v Bratislavě přímo ve 13. A to, milé dámy, vám budem robiť medzi nohami. A tady je! Tak Gogo! Teď dámy a pánové Gogo! Teď Gogo, dámy a pánové, teď Gogo! Teď Gogo! Teď Gogo! Teď Gogo, dámy a pánové. Takže asi se teďka všichni v poslední době všimli, že já a Gogo jsme v poslední době skoro vůbec nenatáčeli vlogy. Proto jsme se rozhodli, že my dva natočíme nějaký společný... Takže čuslidičky, právě jsme si udělali pauzu, já se tady potřeboval vychcat. Kokos. A svoboda. Jestli se ještě můžeme ještě pro... Neotváral som tie dvere, lebo vonku sú nejaké fangos a keď som sem došiel, takže počkej, takže radšej neotváram.
si aby ste prestali s tým trúbením. Hlasnejšie. Do píče. Chlapci, môžete prestať s tým trúbením, vážne ako. A vyváž. Sakra smusa, čo máme pokračovať? Neviem, do prdele. Takže majiteľ čiernej Audi A8 BA853 SS, prosím, príďte si pre ňou na parkovisko, ďakujem. Zase? Takže Smuso, naposledy sme boli u teba, to si mal na starosti ty, bolo to na prd a dneska to mám na starosti ja, takže to bude úplné hovno. Gogo je väčší hovno než iné. Hodil som ti všetky plechovky, že? Jo. A preto ťa chcem upozorniť, že Nutely sa nedotkne. Takže Smuso. Smuso, aké si mal leto, prosím ťa? Normálne, sakra, chcem v tomto vlogu aspoň jednu normálnu vetu. Dobre. Aké si mal leto? Dobrý, toto. Ďakujem. Co Gogo, jaký jsi měl Vánoce naposledy? Co? Jaký byly Vánoce 2013? To ešte neboli. No právě. Jaký byly? Ty Gogo! Jaký byly, Gogo? PewDiePie style. Flag. Ale to s jablkovým alebo s kovou? Takže, milí diváci, čo? Vyberiete vo vodu? Podľa mňa to je úplne blbosť a konšpiračná teória. Prečo by to sakra malo fungovať? Ako môže fungovať, keď do obyčajnej babky... Oh, prdel! Ty vole, a sakra! Ty vole! To som neubrzdil. Takže, milé ženy, O co se vsadíte? že vám dokážeme spôsobiť bolesť cez internet. 3, 2, 1. What's up? You got a problem? I've got a boob. Ha? It's a boob. Oh. A teraz je čas na vzdelávaciu časť našeho vlogu Smusa v divočine. Milí diváci, vítajte pri dobrodružstvách v džungli. Takže dneska sa vydáme na divoký lov slovenskými a českými džunglami a hľadáme divokého smusu, ktorý je vo svojom prirodzenom prostredí a pokúsime sa ho nájsť pri tom, ako si prirodzene zháňa potravu. A tam sa, počkaj, prídeme za strom, tam jeden živý smusa. Tam, pozrite sa, vidíte jedného živého smusa, ako si hľadá potravu. Musíme zavolať jeho prirodzeným volaním. Smusa reaguje, musíme zobrať oštep a zabiť ho, kým je dostahom. Čo? Smusa! Smusa! Takže Smusa si myslí, že nám utiekol, ale my sme sa skryli za tento konár. A Smusa si myslí, že ho nevidíme. Tam ho vidíte, za tým stromom v diaľke sa skrýva. A myslí si, že ho nedostaneme. Ale našimi špeciálnymi gogopaličkami, ktorých po ňom budeme hádzať, ho snad vystrašíme a potom budeme naháňať. Takže teraz sme dorazili do našeho laboratória v garáži a konečne sa nám podarilo zlákať divokého smusu až sem. Došli sme na aromatickú látku, na ktorú je smusa ako včely na med alebo Justin Bieber na svoje 13-ročné farinky. Takže je to prírodná vodka. A smusa sa pokúsime zlákať. Poď, smusa. Daj si vodku. No poď. Smusa sa približuje. Opatrne si bere vodku a zdrha. Smusa, čakaj s tou vodkou. Smusa, neber tú vodku, to bolo drahé. Tak sa vám podarilo konečne Smusu priklapnúť na zem. Smusa, nechoď po tej vodke. Smusa, stoj. Pokúsime sa zobrať vzorky a zistíme, že čo je zač a ako sa rozmnožuje. Uvidíme sa pri ďalšej epizóde. Jak sa rozmnožuje? Sráti, neviem ďalej. A teraz je čas na to, aby sme zo Smusu vychovali gentlemana. Hej, prachy! Takže krok 1. Potrebujeme Smusu. Tu ho máme. Prachy! Sakra! Krok 2. Smusa, vráť mi sakra prachy. Ďakujem. Krok 3. Správny gentleman by mal mať mustache. Pestoval som o 20 rokov. Tak.
Je to lepšie. Rúže. Štvrtý krok. Pravý gentleman by mal mať dobrý pozdrav. Takže smúsa pred vecem. Prachy! Na tom ešte zapracujeme. A posledný 5. krok, byť vzorom pre ostatných. Prachy! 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 Dejte nám prachy! Hned! Prachy! Takže doufám, že se vám tady to videjko líbilo, protože jako vždycky bylo to na prd, ale tak co neděláte, jsme to my dva. Bolo to totálne randomné, stretli sme sa, natočili sme a je to tu. Bohužel, hele. Každopádně my doufám, že jste si to videjko užili, jako vždycky, nebo aspoň nějak tak podobně. Prajeme vám pekný deň, užívajte naďalej, dajte like, nedajte like, uvidím sa na budúce. A nějak to pokomentujte. Vaša!